Úspešný bol. Píscová. Krásny individuálny prenik domácej, iba 14-ročnej mladučkej basketbalistky, ktorý v tomto prípade si síce miesto do koša nenašiel naozaj zatiaľ za jej výkony v tejto sezóne, kedy naozaj okusuje veľký basketbal. Jej môžeme zdať naozaj klobúk dole, ako sa snaží a vôbec nie je vidno, že táto mladá basketbalistka má stále iba 14 rokov. 26-73 z pohľadu domácich basketbalistiek. Tam sa už začala v rýchlom slede záverečná štvrťka a s úvodným presným zásahom domácej najmladšej basketbalistky na palubovke Píscovej, ktorá si, ak sa nemýlim, otvorila svoj strelecký účet v dnešnom stretnutí a otvorila tak aj strelecký účet svojho ženstva v záverečnej štvrťke. Na opačnej strane sme videli bandlíkovej kroky, čo značí, že domáce basketbalistky budú mať šancu